Hare Krishna, drahí oddaní, vítajte tu pri ďalšom videu, kde si vysvetlíme, ako si spraviť ačaman. Je to takáto nádobka, ktorá sa nazýva Pančapatra. Má to takú malú lyžičku, do ktorej sa dá vlastne zobrať trošku vody a čerstvú vodu, hej. Takže potom, ako sa osprchujete, dáte si čisté šaty, spravíte si tilak, sadnete si na zem, na podlahu a máte pred sebou ačaman. Je to veľmi jednoduché, malý ačaman je veľmi jednoduchý. Sú tam použité 3 mantry. Om Kešavaya Namaha, Om Nárayanaya Namaha, Om Madhavaya Namaha. Takže predvedieme si, ako sa to robí. Človek si dá kvapku vody alebo lyžičku vody tuto do pravej ruky, do dlane. Tu, kde sa tá ruka, tá dlaň stretáva alebo láme, tam je taká priehlbinka, to sa nazýva Brahma Tirtha. Takže prostredníctvom tejto Brahma Tirthy my pijeme tú vodu ačamanu. Najprv si pár kvapiek na pravú ruku dáte, hodíte si pár kvapiek na ľavú ruku, zoberiete si lyžičku do ľavej ruky, dáte si vodu do dlane a poviete mantru do tejto vody Om Kešavaya Namaha a srknete to cez tú Brahma Tirthu, hej. Ďalšiu lyžičku Om Nárayanaya Namaha. Tretiu lyžičku Om Madhavaya Namaha. A znovu si pokropíte ruky vodou, hej, toto je malý ačaman. Spravím to ešte raz bez vysvetľovania, že človek si najprv oplachne pravú ruku, ľavú ruku, jedna kvapka vody, mantru povieme do tej vody, ktorá absorbuje tú mantru a tým pádom vlastne nás tá voda očistí aj jemnohmotne. Druhú kvapku vody, ďalšia mantra, tretiu a oplachnete si ruky, hej, to je malý ačaman, veľmi jednoduché, hej. Takže sadnete si, máte ačaman, Om Kešavaya Namaha, Om Nárayanaya Namaha, Om Madhavaya Namaha. Malý ačaman hotový. Niekedy sa stretnete s rôznymi štýlami, ako sa robí ačaman. Niektorí ľudia povedia Om Kešavaya Namaha a oplachnú si ruku, potom Om Nárayanaya Namaha, oplachnú si ruku Om Madhavaya Namaha, oplachnú si ruku, hej, druhú ruku. To oplachnutie rukou medzi tým nie je potrebné, pretože sa človek pije vlastne cez tú Brahma Tirthu, vďaka ktorej je človek stále čistý, hej. Takže nemusí sa to oplachovať, len si dáte jednoducho kvapku Om Kešavaya Namaha, druhú Om Nárayanaya Namaha, tretiu Om Madhavaya Namaha, oplachnete si ruky, hej. Takže toto je malý ačaman.